Ahojte, moje meno Škorpo a sme v Kapadokii v Turecku a chcel by som vám dneska predstaviť môjho cestovateľského spoločníka, tým je ruksak Modeka Adventure Pack. Poďme sa na to pozrieť. S ruksakom veľmi rád jazdievam na dlhšie trasy, pretože si tam viem dať môj camelback, alebo teda vodu si tam môžem dať, nejaké osobné doklady, fotoaparát, vlastne veci, ktoré, keď napríklad idem z motorky a idem niekam napríklad na nejakú pamiatku, tak si zoberiem so sebou. Mám tam aj doklady, pás, peňaženku, čo samozrejme mám problém nosiť niekde vo vreckách, takže preto vlastne využívam práve ruksak. No a samozrejme, počas jazdy môžete piť, čo je dôležité a zásadné. Modeka má tento ruksak, ktorý je trošku väčší, čo mne osobne vyhovuje, nakoľko sa mi tam pomestia veci. Je dobre samozrejme nemať úplne ťažký ten batoh, aby ste samozrejme aby vás pleci alebo ramena teda neboleli počas jazdy. Konkrétne tento batoh si viete upevniť alebo pripevniť samozrejme okolo pása a samozrejme aj v tej vrchnej časti. Z tej prednej časti máte vlastne také malé predné vrecko, ktoré je úplne ideálne napríklad na pas. No a samozrejme potom druhé, trošku väčšie vrecko, kde môžete mať nejaké doklady, peňaženku, kľúče a ďalšie veci. Ten najväčší priestor je potom hneď tento druhý. Tam sa vám vlastne vmestí aj notebook, vmestí sa vám tam ten camelback a rovnako tak ešte nejaké ďalšie veci. Možnosť je aj vlastne dať si vodu alebo niečo do týchto bočných vrecák. Tieto uchyty sú aj veľmi dobré, nakoľko môžete si tam napríklad takto uchytiť prilbu z jednej strany, prípadne z druhej strany ešte napríklad opútko a vlastne potom bude prichytená túto tá prilba, čiže je aj takáto možnosť. No a veľmi dobrou vecou je táto zadná časť, kedy máte na chrbticu takto vybraté a vlastne dotýka sa vám to cez na tejto mäkkej ploche. No a potom samozrejme vrecká aj po bokoch na týchto stranách, také tajné vrecká. No a samozrejme, ruksak nie je vodeodolný, ale samozrejme vydrží vám nejaký taký krátky daždík, ale keby náhodou prišlo do tuého a začalo pršať, tak tuto v spodnej časti máte takýto prší plášť na to. Hneď vám to aj ukážem. Veľmi jednoducho si to viete takto pripevniť. Je to dokonca aj takej farby, že vás bude vidieť. Takto si to sem dáte. No a potom tuto na tej druhej strane máte klipy, s ktorými si to vlastne prichytíte. Tuto. Na jednej strane. Na druhej strane. Môžete to samozrejme nosiť. Samozrejme, je to tuto prichytené, aby si to nestratili. Čiže keď to už nepoužívate, veľmi jednoducho to viete zase zložiť. Takže takto.
Ešte jednu vec celkom praktickú, čo som nespomenul, tak je spodná časť, ktorá je taká pogumovaná. To znamená, že keď to aj niekde hodíte do piesku, tak jednoducho potom to iba nejakou vlhkou handričkou utrete a nebude to špinavé. A prípadne, keď to dáte do mokrej trávy, tak vám to nenavlhne, čo je super. Si to môžete takto prichytiť, samozrejme sú tu takéto istiace gumičky, aby vám potom nepoletovali tie popruhy. Prípadne táto vrchná časť sa dá takto ešte spojiť a camelback môžete mať ešte aj. Takže toto je môj spoločník na cesty od Modeky batoh. Takou jednou výhodou ešte čo je, tým, že je trošku väčší alebo taký dlhší, tak je práve výhoda v tom, že keď si sadnem na motorku, tak keď si ho sem takto vyložím o toto zadné, ako keby sedadlo spolu jazdca, tak ho nemám potom na ramenách. Veľmi praktická vec, ktorú naozaj využívam. Jednoducho vás to netlačí potom na tie ramená. Budem rád, ak budeš odoberať tento kanál. Daj nám like, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, jazdite bezpečne.